Dobre, výborne. Výborne. Ešte raz. To bolo dobré. Dobre, dobre. Ale nie. A ty máš na to. Ďakujem. Pôjde. Dobre, mám. A ty máš? Mám. Poď, ty máš. Yes! Podám ja, či ty? Či ako? Ale. Tak, dosť. Kurník. Mám. Poď. Ale! Hej! Yes! Máme, alfa. Pardon. Poď, len som mala vyššie. Máme. Bez trochu. Pozor na úle. Chlapný pivo. Mám. Nemám. Von, kurva. Dobrá, Hop, výborne. Máme. Je tam, áno. no vyjedzite tú atmosféru, no. Wow. To je apínavé. Po 20. Tu ide 22 teraz. Aj, sorry. Zrazili. Ješ Peťo? No. Teraz to počítaj potom. Ešte máme šancu. Ty to uvidíš. Ty hlasej na hlas. Mám. Výborné. Výborné. Daj, cez. Máme. Máme, oni. Dobre. Yes! Dobre, set. 20 na 20, dobre. Áno, nazvaj to Míša. Toto by platil. Aha. Nága alebo číslo. Číslo. Horol. Aký horol, tam nie je nejaký horol. Daj číslo. Číslo, hej? Číslo, čo bereš? Hraciu plochu alebo loptu? Loptu. Loptu? Tak máte vybrať, keď si radšej. Dobre. Odraz! Ideš ty? Jaká elegantná bola, luxusná. Poď, daj. Je tam. Tak víťaz, hej, kapitán víťazného týmu. Či nie? Kde máš partnera? Partnerku. S rozhodcom, podpláca. Tak za to ste vyhrali, čo? Kde je? Druhá polovica Čo hovoríš na týmu. príbeh zápasu? No, No, pekný začiatok, aj koniec. čiže 2-0, super na sety. Super, bol dobrý, nakoniec sa dali dokopy nejak. Však Hej. Kingo to tam pozbudzoval, A už bolo neskoro, čo? Ale bolo to dobré nakoniec. Nemali šancu, ale Ja. ešte tu majú super Súhlasím. ďalší. A dobre to bolo.
Také rozohrievanie. Teraz spoluhráča sa spýtame. Inka, ako vidíš zápas? Veľmi dobre. Boli sme legendary. 8. Jo. Nejaký boj, pokrik. Peťa to vážne nevyslovil. Čo? Čas do it, keď ideš podávať. Ja, no. Ako vidíš sa výhľadky v turnaji? Však dobre zatiaľ. Víťazstvo tam je, ešte sú 3 zápasy pred nami. Dobre, ok, Poď, budeme držať palce. Rozhodca v slamenom klobuku. Kapitánom rozhovor. Hej, no kapitán, poď. Ja ešte si poláme A ruky. kde máš spoluhráča? Spoluhrať, nech sa páči. Áno, pred kamerou. Hej. Ja som najlepší kamarát. podávať viete. ruky. Ja som spokojný s prebehom zápasu, i keď teda bol tam určitý handicap, keď som nehrával toľko. Ale v podstate je to celkom dobre. Je to celkom dobre na to, že ja som čakal, že bude to vyššie bodové to skóre, že súperi poviac vyhrajú, ale spokojný som s priebehom zápasu, ako môže byť, je to také celkom. Ešte nevieme, že ako to dopadne nakoniec. Bolo to aj veľa náhod, ako ste si všimli. Také zaujímavé. Bolo to zaujímavé. Máte ešte nejaké otázky na mňa? Spoluhráč, Slečná ako sa redaktorka. vám hralo? Spoluhráč. Bola to dobrá hra, mám dobrá spoluhra. Dobre, super. Tak držíme palce. Nech je ten ďalší víťazný. Ďakujem. Doplňaš sily, čo? Musím pred zápasom. Jak sa ti hrá s kamarádom, teda z Made in Turkey? Mojím spoluhráčom veľmi dobre. A ako vidíte vaše šance? Veľmi dobre. To sú dlhé odpovede, kolega. Máme potenciál. Ako vidíte tento zápas? Je to zdravé sebavedomie, že má ten chlapec, len ešte nič prehraté. Môže sa to veľmi ľahko rozuzliť nakoniec, keďže je to tam také. Zatiaľ je to vyrovnané viac menej. Zatiaľ Na váš jedno mužstvo vyhráva a jedno mužstvo prehráva. Áno, alebo druhý. Dobre. Prvý je King a druhý je vy. Teraz to neviem komentovať. Často idem. Teraz ešte nie. Potom. Ako vidíš svoju pozíciu v turnaji? No, moja pozícia je ešte mám otvorené možnosti, ale uvidíme. Dobre, to je kapitán, tým player ďalší. Ako to vidíš? Hello. Čiže? Ako vidíš vaše pozíciu v turnaji? Hrozne. Nemáš povedať hrozne. Bez šance. Budeme vyhrať. No? Jedna hruď a toto je trošku. Amazona. Moja. Knocking go, poď, ukáž tvoju. Čistý chlap. Dáš si. Daj si, odtrhni si. Vyrovnaný. Dobre. Čo hovoríš na svoju spoluhračku? Vynikajúca voľba, vynikajúca. Kice nebola dobrovoľná tá voľba, ale áno, bola to voľba. Ako vidíte tú vašu prehru? Veľmi hrozne. No, môžete popísať, ako to prebiehalo. Zle, no Kde vidíte hlavné chyby? žiadny tréning pol roka. Nedržali sme loptu v ruke, takže asi kvôli Dobre, tomu. ideme ďalej po zápase. Na konci svojich síl. Dal som to všetko. A ako si spokojný s terajším vašim účinkovaním na turnaji? Na to, že sme jediní, ktorí máme 0 bodov, som úplne spokojný. Ale ja vidím tú gradáciu postupnú. Ten posledný set už bol vyrovnaný, už to bolo 15. Však áno, len či za 2 hodiny si dáme oddych, sa z ničoho neviem zvládať potom. Ešte máte pred sebou 2 zápasy, ako vidíte. Ten druhý nedohráme. Nebude z čoho hrať. Sme hladní. Ideme doplniť energiu. Aké pocity po zápase? No výborné, konečne výhra, no. A ako sa ti spolupracuje s Peťom? Výborne, veľmi dobrý spoluhráč. Ďakujem za... Že si sa zranila, hej, ďakujem. Áno, okej, chápem to. ale aj s tebou by sa mi asi dobre hralo, no ale tak za ten výber, hej. Sadni si vedľa neho. Posilnenie po zápase. Veľmi veľa energie sme vydali. Pri podávaní, hej. Hlavne ja, no. Takže sa Dobre, musíme posilniť. ďalšie zápasy, ako vidíte, už to bude len pevné. No už budú 2, no ešte. Ťažké 2. No zatiaľ ste stratili 2 body. Takže kde myslíte, na kom to dovolíte? Je to také zaujímavé. Inak a na akú pozíciu si